Zdravím vás, Robert Lenický, z portálu IT Návody.sk a vítam vás pri ďalšom pokračovaní zo série tutoriálov k programu MATLAB. V tomto videu nadviažem na predchádzajúce a zameriam sa na maticové operácie. Takže už klasicky si otvoríme MATLAB a ako som vysvetloval v predchádzajúcich videách, tak matice sa definujú obdobne ako nejaké vektory. Čiže A sa rovná rand. Vytvoríme si teraz maticu s náhodnými číslami a chceme, aby mala rozmer 3x3, čiže použijeme už známy príkaz rand a povieme, že chceme 3x3 maticu. Dáme Enter a máme takúto maticu. Lenže, čo keby chceme celé čísla a nejaké pekné, nie takéto desatinné. Čiže nejaké 6, 9 a podobne. Takže rovnaký príkaz krát 10. Hej, už máme takéto čísla. A ešte využijeme jeden príkaz na zaokrúhlenie, ktorý sme spomínali v predchádzajúcich videách. Volá sa round. A do zátvorky zase round. 3, 3, čiže matica s tromi riadkami a tromi slopcami a krát 10. A vznikne nám takáto pekná matica. Vytvoríme si ešte jednu takúto maticu, opäť s náhodnými číslami, buď nazveme ju B. Máme dve matice a teraz, keď ich chceme navzájom vynásobiť, tak v podstate je to veľmi jednoduché. Povedzme, že nejaká matica C bude A krát B. A MATLAB nám to vyrieši. Toto je klasické maticové násobenie. Môžeme ale potrebovať niekedy aj násobenie po prvkoch. Násobenie po prvkoch je špecifické násobenie, kedy každý prvok sa násobí s daným prvkom. Napríklad, keby chceme tieto dve matice vynásobiť po prvkoch, tak je to rovnaký príkaz ako v predchádzajúcom prípade, ale použijeme bodku. Táto bodka nám značí, že to násobenie po prvkoch. Teraz, keď dáme Enter, tak vidíme, že výsledok je úplne iný. Pri takomto násobení sa jedná vlastne o to, že 1 sa vynásobí 1x7, 3x5, a tie čísla si zachovávajú svoje pozície, pričom maticové násobenie funguje úplne inak. Vlastne takéto násobenie poprvkov môžeme využiť aj v prípade, že chceme napríklad novú maticu, ktorá bude rovnaká ako matica A, lenže jej prvky budú kvadráty tej pôvodnej matice. Čiže dáme, toto znamená na druhú, dáme poprvkoch, čiže vznikne nám nejaká matica, ktorá bude mať tieto čísla všetky na druhu. Takže takto. A to môžeme dosiahnuť len násobením po prvkoch. S pomocou MATLABu môžeme generovať aj nejaké náhodné matice plné 0 napríklad. Na to je príkaz zeros a dáme do zátvorky parameter 3, ktorý nám značí, že rozmer tej matice bude 3x3. Generuje to vždy štvorcové matice. Môžeme obdobne použiť príkaz once, ktorý generuje jednotkové matice, rozmer môžeme dať 4, opäť je to matica 4x4. Zaujímavou maticou je matica i, ktorá sa v matematike často používa. A do zatvorky opäť dávame teda jej rozmer a je to vlastne matica, ktorá bude mať jednotky na diagonále, na hlavnej diagonále a všetky ostatné znaky v matici budú 0. Takže to vyzerá takto. Tá sa často používa pri výpočtoch a ešte zaujímavá takto automatická matica je taká, do ktorej si diagonálu predpíšeme vopred. Čiže vytvoríme si nejaký vektor Q, ktorý bude začínať na 10, bude mať krok 3 a bude končiť v 22. Čiže bude mať prvky 10, 13, 16, 19, 22. A chceme, aby tieto prvky boli na diagonále takejto matici. Tak to spravíme jednoducho, definujeme si teda nejakú maticu, napríklad H, príkaz diag a do zatvorky dáme ten parameter Q, čiže ten náš vektor. A on nám to podľa dĺžky toho vektoru vytvorí takú veľkú maticu, na ktorú bude mať diagonále všetky jeho prvky. Tento príkaz diag má ešte jeden skrytý parameter. Keď dáte Q a čiarka napríklad 1, tak vám to hlavnú diagonálu posunie o 1. Čiže hlavná diagonála bude teraz tu a všetky tie prvky sa posunú sem. Obdobne funguje posun do opačnej strany, čiže keď dáme minus 1, tak sa posunie
smerom dole. Dobre, v predchádzajúcom videonávode som povedal, čo je to determinant. Čiže my sme si na začiatku tohto videa definovali maticu A, ktorá vyzerá takto, a keď chceme z nej spraviť determinant, tak jednoducho takýto príkaz, ako som už spomínal, a determinant je minus 361 v tomto prípade. Okrem determinantu sa používajú veľmi často aj ďalšie príkazy, napríklad hodnosť matice. Označuje sa ako rank, opäť do zátvorky ide názov tej matice, ktorej hodnosť chceme určiť, a je to vlastne počet lineárne nezávislých riadkov matice, čiže v našom prípade to bude 3. Lineárne nezávislé riadky sú riadky, ktoré nemôžu vzniknúť kombináciou akýchkoľvek dvoch ostatných riadkov tej matice. Potom existuje ešte norma matice. Označuje sa ako norm v MATLABe. Opäť do zátvorky parameter názvu matice. Enter a máme nejakú normu. Týchto noriem je ale niekoľko. Najčastejšie sa používa práve táto. Ale keď si dáme help norm, tak zistíme, že zďaleka nie je jediná. Poznáme ešte Frobeniovú normu a kadejaké iné. Takže ak chcete nejakú inú, treba dať čiarku a názov tej danej normy. Ako ju vyčítate z helpu. Často sa ešte používa trace matice, čo sa do slovenčiny prekladá ako cesta alebo trasa. Čiže trace A je 12. Je to kvôli tomu, že keď si dáme Ačko, tak trace je vlastne súčet prvkov na hlavnej diagonále. Čiže 5 plus 6 plus 1 je 12. Potom to funguje ešte klasické size, takisto ako u vektorov. Tak je to Ačko do zátvorky a vypíše nám, že rozmer matice 3x3. Veľmi užitočný príkaz je inv, ktorý vlastne robí inverznú maticu z matice, ktorú mu zadáme, čiže zadáme mu Ačko. On z tohto Ačka vytvorí inverznú maticu. Výpočtom je to celkom komplikované, nebudem vás tým zaťažovať. Teda pre rozmer 3x3 to veľmi komplikované nie je, ale pri väčších rozmeroch hej. Ale MATLAB to za vás vyrieši veľmi rýchlo. To by bolo z tohto tutoriálu všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like alebo sa prihlásiť na odber na YouTube. A v ďalšom videonávode vysvetlím napríklad, ako sa rieši sústava rovníc pomocou MATLABu. Ďakujem za pozornosť.